Ahojte. Tak opäť sa vám ozývam. Dnes je ešte stále sobota. Sedím momentálne v parku. Aby ste mi verili teda, tak vám to aj ukážem. Takto vyzerá ten park. Nie je to žiadna sláva, ale aspoň nejaký taký malý park. Sú tu dohromady dve lavičky, jeden nejaký smetný kôš. Popri ňom je hrozne veľa odpadkov. A ja sedím v tom parku a premýšľam nad nesmrtenosťou chrusta. Ani nie. No, robím si žarty. V podstate dnes je taký super deň. Bola som sa prejsť, bola som si zistiť aj autobus vlastne na ten útorok, kedy cestujem preč do toho mesta Lauben. A zistila som si teda zastávku, z ktorej to ide ten autobus, takže nebudem to mať ďaleko na zastávku. V podstate je tu nejakých 15 minút cesta pešo, takže to je v pohode. Sedím v parku a je mi dobre, sa hovorí, len to sa iba hovorí. Ja sedím v parku a je mi skôr tak smutno, že nemám tu absolútne, teda nemám s kým si výjsť, s kým sa porozprávať, s kým si posedieť, či už pri káve, alebo pri pive, alebo pri víne. Ani som si nič nekupovala, v podstate obchody už sú zatvorené, pretože 8 hodín, vlastne už je viac, je 8:30, aby som teda upresnila. Dokonca už je 9:45. Ale za to tu máme ešte stále tak krásne vidieť. Slnko nám ešte nezapadlo poriadne, takže je to tu úplne super a stále máme teplo. Stále je neskutočne horúco. Práve obdivujem túto nádheru týchto stromov a tú lavičku, v podstate aj vám to ukážem, počkajte. Nemôžem to pretočiť tú kameru, takže by som musela najprv vypnúť video, aby som vám to mohla ukázať. Takže teraz to na chvíľočku vypnem a v každom prípade ostaňte tam. Dobre?